Dobrý deň, sledujete televíziu Lux a reláciu Jeden na jedného. Dnes privítam nového hostia, iným páter Karol Švarc. Pekný deň. Pekný deň a pokoj, dobrú želám. Vy ste študovali v Jeruzaleme, kde ste pôsobili ako sprievodca pútnikov a zároveň ste tam aj študovali. Prežili ste tam niekoľko veľkonočných sviatkov. Teraz ste sa nedávno vrátili domov. Ako ste prežívali veľkonočné trojdne tu doma v čase pandémie tých opatrení? Tak veľkonočné trojdnie je vždycky pre nás veriacich naozaj vrcholom akéhosi duchovného prežívania. Čiže kdekoľvek slávite trojdnie, nárate sa do tajomstva smrti a zmŕtvychvstania Krista. Tie rozdielnosti vnímame, cítime každý z nás. Tak my sme to slávili za zatvorenými dverami. Troška mi to pripomína príbeh apoštolov, ktorí tiež zo strachu boli za zatvorenými dverami. Pred kamerami, pretože všetko sa vysielalo do éteru. A troška aj naozaj s takou troška nostalgiou za svätým mestom Jeruzalém, kde už v tomto čase naozaj tá vakcinácia tak pokročila, že miestne úrady povolili aj verejné slávenie kresťanom. Minulý rok tá pandémia poznačila úplne to slávenie v Jeruzaleme. Takisto aj tam sme boli svedkami v podstate vyprázdneného mesta a vlastne aj chrámu Božieho hrobu. Tento rok to bolo iné? Čo máte, aké máte informácie? Bolo to iné. Ja som ešte minulý rok, v roku 2020, slávil Veľkú noc v Jeruzaleme. Tak ako bol prázdny hrob, doslova do písmena, bolo aj vyprázdnené sväté mesto. Tie slávenia prebehli, ale v limitovanom počte, takže my, naša komunita slávila osve, všetky teda slávenia. No a toho roku, samozrejme, ako som to aj povedal, tak sa snažíme vrátiť do toho normálu, i keď stále tie letecké spojenia sú obmedzené, ľudia zvonka nemôžu prichádzať, ale lokálni kresťania určite s veľkou chuťou a naozaj s takým vďaky zdávaním prišli na tieto slávenia. V čom je pre vás osobne prežívanie tohto obdobia iné v Jeruzaleme a tu doma? Ak sa to dá porovnať a bez ohľadu možno aj na tú pandémiu. Liturgia nás vo všeobecnosti prepája v čase, ale taká zvláštnosť, privilégium práve Svätej Zeme, že vás prenáša aj v tom priestore, v tom časopriestore. Takže sláviť veľké sviatky, čiže to sú to Vianoce v Betleheme alebo Veľká noc v Jeruzaleme, znamená, že sláviť na tých miestach, kde sa dejiny spásy odohrali. Svätý pápež Pavol VI nazval Svätú Zem ako 5. evanjelium. Tak naozaj príchodom na tieto miesta a slávením liturgie priamo tam, ako keby ste prešli do nového rozmeru vašej viery. Veľkonočná vigília sa v chráme Božieho hrobu v Jeruzaleme začína už na Bielú sobotu ráno. Aký je hlavný dôvod? To je najväčší paradox, ale zároveň aj privilégium Jeruzalema. Dôvod je technický. V podstate sa to odvíja od takého zázračného slovíčka status quo. Je to súbor nepísaných pravidiel, ktorými v podstate od roku 1852 úrady zakonzervovali spôsob slávenia jednotlivým denomináciám na svätých miestach. Takže náš čas je skoro ráno, preto my svätú omšu môžeme sláviť len v dopoludnejších hodinách. A keďže vigília sa slávi v sobotu večer po západe slnka, tak jednoducho toto my nemôžeme reálne naplniť. Preto de facto Biela sobota neexistuje v Jeruzaleme a vigília sa slávi už ráno o 7:30 a tým pádom to slávnostné aleluja a radosná zvesť o vzkriesení ako na prvom mieste na celej planete zaznieva práve z Jeruzalema. To je práve to privilégium tohto svätého miesta. Také je symbolické svojím spôsobom. Určite, určite, pretože priamo z Božieho hrobu, kde Kristus slávne stal z mŕtvych, tak odtiaľ zaznievajú tóny orgánu, zaintonuje sa glória a ohlasuje sa radosné aleluja.
Vy ste vlastne aj predtým, ako sme začali nahrávať tento rozhovor, povedali tak symbolicky, že Boží hrob je prázdny a v podstate minulý rok sú prázdne, alebo nielen kvôli pandémii, sú vlastne ráno kvôli tejto vigli prázdne aj ulice. Preto je vlastne svojím spôsobom pre vás osobne tá vigília aj dôležitá? Vigília, ak sa bavíme o slávení vigílie v Jeruzaleme a v Božom hrobe, je to miesto, naozaj, ktoré tých kresťanov, lokálnych kresťanov spojí vo vyznávaní viery, ale nie len v takom vyznávaní lokálnom, ale naozaj je to manifestácia kresťanskej prítomnosti vo Svätej Zemi, tej izraelskej populácii, kresťania tvoria 2%. Takže takýmto viditeľným spôsobom my môžeme dať najavo, že sme tu prítomní, že hlásame naozaj posolstvo viery, nádeje a lásky. A zároveň vy máte účasť na tomto ohlasovaní osobne tak, ako ste tam prítomní. Ak hovoríme o takej tej jednote alebo o tej rôznorodosti, o chrám sa delí niekoľko kresťanských denominácií, okrem rímskokatolíckej aj grécka, ortodoxná, sýrska, arménska či koptská. Ako teda vyzerá ich spolupráca práve o tú starostlivosť toho Božieho hrobu? Tak tá spolupráca niekedy sa posunie do polohy rešpektu. Treba to však vyhodnocovať v rámci blízkovýchodnej mentalite skôr pozitívne, že aj tá snaha ako si niečo ovládnuť alebo niečím, niečo manažovať, v podstate sa javí ako veľká túžba byť prítomný na tomto mieste, čo teda nevylučuje nejaké napätia, respektíve aj nejaké spory. Hovorí sa, že status quo málo kto chápe, ale funguje 100%, keby to tak nebolo, tak naozaj tieto denominácie by mohli vstúpiť do vážnych konfliktov. Takto nejakým spôsobom sú schopní koexistovať a tieto podmienky hnutia aj hľadať podmienky nielen takej náboženskej znášanlivosti, ale aj tej aktívnej spolupráce, ktorá sa krásne prejavila na prelome roku 2016-2017, kedy Boží hrob bol nanovo reštaurovaný a krásne sa tie denominácie vedeli stretnúť, dohodnúť a potom aj nakoniec pomodliť a poďakovať sa Pánovi. Ako je to s porovnaním židovskej Veľkej noci, Pasky, a tej našej? Pre nich je to samozrejme tiež veľký sviatok, chápaný skôr v ich ponímaní ako sviatok národného oslobodenia v zmysle akéhosi vyslobodenia z toho fyzického otroctva z Egypta. Každý člen židovskej komunity, ktorý slávi Pesach, sa má chovať a vnímať tak, ako keby on bol sám zachránený z toho otroctva. Ale to je otroctvo akési fyzikálne, fyzické, ale potom sme častokrát vohnaní do toho duchovného otroctva a to si potom pripomínajú výjdením z Egypta do púšte. Dostáva židovský národ Tóru. Tá Tóra sa odozdáva v ďalší veľký sviatok, to je Šavuot, sviatok týždňov, kedy my slavíme Túrice. A čiže hovoríme o tzv. Duchovnom oslobodení. No a pre nás Veľká noc samozrejme sa koncentruje na to slávenie smrti a zmŕtvychvstania Krista. Takže my slávime ten najväčší deň v roku práve vo veľkonočnú nedeľu. Pre nás ako kresťanov latinského rítu, pretože ešte sú tam prítomné iné východné denominácie a to sa ešte viacej komplikuje. Áno, a tu je možno otázka na mieste, že či vlastne, aj tie termíny, o ktorých vlastne teda o týchto denomináciách hovoríme, sú rôzne, tej Veľkej noci. Neuvažuje sa o nejakom jednotnom termíne, alebo aké máte informácie? Viem, že prebehli rokovania určite vo Vatikáne v rámci pápežských rád a kongregácii pre východné cirkvi sa tento dialog udržuje. Sú s tým spojené aj nejaké také praktické ťažkosti. Vychádza sa hlavne predovšetkým v ústretí miešaným manželstvám, že keď máte jedno z manželov východného obradu, druhého máte západného, no tak sa nevedia, ako si zladiť, že kedy majú začať jednak pôstne obdobie a potom, kedy budú sláviť Veľkú noc.
To je pohyblivý sviatok, takže keďže oni sledujú juliánsky kalendár toho roku, rozdiel medzi tou východnou a západnou Veľkou nocou je presne 4 týždne, takže naši východní bratia budú sláviť Veľkú noc 2. mája. Niekedy to je naraz, v ten istý víkend. Tedy to je, by som povedal, čo do prítomnosti ľudí čisté šialenstvo. V tom Jeruzaleme to cítite, nemôžete prejsť ani z jednej strany ulice na druhú. Mal som takú negatívnu skúsenosť, skoro ma tam vytlkli kopské ženy, ktoré boli naozaj v takom vytržení, chceli kráčať, chceli sláviť a vás ani nedokázali pustiť na druhú stranu. Potom sa nemôžete vrátiť naspäť do kláštora, kde žijete, keď bývate v Starom meste. Takže naozaj sú s tým komplikácie. Rád by som teda vyšiel v ústrety, čo do slávenia, ale ak to má prinášať naozaj ťažkosti, tak radšej nech sa tí manželia dohodnú, že raz to budú sláviť tak, raz onak. Ale celkovo zatiaľ ešte musíme asi prejsť dlhší kús cesty, aby sme sa naozaj dokázali zhodnúť. Ale už to je dobrý znak, že teda o týchto veciach uvažujeme a hľadáme nejaké cesty zjednotenia. Že je tam nejaká ochota o tom hovoriť. Ak zostaneme pri tom, ako sa v Jeruzaleme prežíva veľkonočná oktáva, ktorá sa začala? Nachádzame sa vo veľkonočnej oktáve. Tá je špecifická práve veľkonočným pondelkom, kedy, tak ako kráčame v šlapajach Krista počas celého pôstneho obdobia, veľkonočný pondelok je venovaný dvom emauským učeníkom. Kráčame teda do Emaus. Biblisti a archeológovia sa nevedia celkom zhodnúť, ktorá lokalita to je. Máme takých 4 kandidátov, medzi nimi sú františkánske Emausy, takže my putujeme do tých františkánskych Emaus, ktoré ale napokon korešpondujú tomu biblickému údaju z Lukášovho evanjelia, že to je 11 stadií, čiže naozaj takých nejakých 8 kilometrov od Jeruzalema. A my to robíme jednak ako takým putnickým zájazdom, ale potom sa to robí aj pešo. Ja som to raz mal možnosť urobiť pešo. Tak 2 hodinky putujete z Jeruzalema smerom na severovýchod. V polovičke máte také zastavenie, sa stretnete, nájdete a potom ešte 2 hodinky dojdete do dedinky, ktorá je na palestínskom území, čiže musíte prekročiť aj checkpoint. No a potom takou zaujímavou slávnostnou svetou omšou si pripomeniete zázrak, v podstate, kedy Kristus zjavuje tú svoju vzkriesnú identitu na základe lámania chleba. A preto aj pri tejto svätej omši kustod svätej zeme rozdáva požehnaný chlieb veriacim, ktorí sa zúčastnili tejto slávnosti. Čo by ste možno práve v týchto dňoch, kedy sa na celom svete v rámci rímskokatolíckej cirkvi alebo katolíckych cirkví začína práve tá veľkonočná oktáva, čo by ste odkázali ľuďom? Odkázal by som naozaj to, čo sám chcem prežívať, že Veľká noc nemá byť len o liturgickej pripomienke, ale nech nám to slúži, aby sme sa stávali veľkonočnými ľuďmi. Sme aj my, ako tí emauskí učeníci na cestách, strácame tiež vieru, utekáme, ale na tej ceste sa môžeme stretnúť s Kristom, ktorý nám vysvetľuje písma, dáva nám svetlo, aby sme sa dokázali vrátiť do Jeruzalema, ktorý ostáva miestom ukrižovania, ale zároveň toho vzkriesenia. A posolstvo je také biblické, keďže pôsobím ako biblista, tak by som zacitoval svätého Jána evanjelistu, ktorý vo svojich textoch hovorí, že ten, kto nemiluje, ostáva v smrti, ale kto miluje, prešiel zo smrti do života. Toto je vlastne Veľká noc pre každého z nás, naučiť sa milovať. A toto bude aj dôkaz toho, že sme povstali s Kristom k novému životu. Ďakujem veľmi pekne. Tak to bol Páter Karol Švarc.